Vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážené excelencie, vážení poslanci Národnej rady, vážený pán europoslanec, ctení hostia, milí Komjatičania. Udalosti dejín sú takmer vždy interpretované inak. A zainteresované strany nevždy nájdu zhodu na ich priebehu, hoď sa ho priamo zúčastnili. Zmluvy z Versailles, ktoré ukončili prvú svetovú vojnu, najmä Saint-Germainská a Trianonská, medzinárodno právne zakotvili aj existenciu Československa a jeho hraníc. Je preto samozrejme, že v našich dejinách zohrávajú kľúčovú úlohu. Sú to dokumenty, na ktorých stojí naša súčasnosť. Systém Versajských zmluv mal však aj svoje slabé stránky a úskalia. Tie viedli národy Európy neskôr opäť do omnoho krvavejšej vojny, ako bola tá veľká, neskôr nazývaná Prvá svetová. Treba však povedať, že aj Prvá svetová vojna bola výsledkom zlej politiky vlád vtedajších mocností. Následky pre niektoré štáty sa mohli zdať tvrdé, ale v mnohých prípadoch boli plne oprávnené a spravodlivé. Toto tvrdenie platí aj o Trianonskej mierovej zmluve, ktorá bola prijatá 4. júna 1920 v zámku Veľký Trianon vo Versajskom parku nedaleko Paríža. Čo predchádzalo Trianonu? Uhorské kráľovstvo bolo založené spoločným úsilím domácich slovenských a maďarských vojenských elít. Na čelo kráľovstva bola vyzdvihnutá dynastia Arpádovcov. Aj zakladateľ štátu svätý Štefan dal poučenie, v ktorom vyžadoval rešpektovanie iných jazykov, iných kultúr či iných mravov. V opačnom prípade by bola krajina nerozumná a krehká. Celé stáročia pretrvávalo Uhorské kráľovstvo ako multikulturálny štát, v ktorom v celosti žili maďarský, slovenský a chorvátsky národ a v značnom množstve ešte Nemci, Srbi, Rumuni a Rusíni. Všetkých spájal univerzalizmus a latinčina ako komunikačný jazyk. Avšak na lokálnej a kultúrnej úrovni sa využívali všetky domáce jazyky. Tento univerzalizmus končil nástupom moderného nacionalizmu. Potom sa rozhodli premeniť Uhorské kráľovstvo na maďarský národný štát v etnickom zmysle. Rozhodli sa maďarizovať nemaďarské obyvateľstvo. Prvé maďarizačné zákony boli prijaté snemom už v rokoch 1790 až 1791. Bolo prirodzené, že nemaďarské obyvateľstvo sa proti týmto zmenám búrilo. Najviac sa to prejavilo v revolúcii v roku 1848 až 1949, keď proti maďarizácii vystúpili Slováci, Chorváti, Nemci, Srbi i Rumuni. Revolúcia skončila porážkou Maďarov a habsburgovskí panovníci dostali poslednú šancu usporiadať stredoeurópsku ríšu tak, aby to bolo na spravodlivých demokratických základoch. Neurobili tak. Začiatkom 60. rokov 19. storočia si nemecké vládnuce vrstvy rozdelili moc nad celou monarchiou a roku 1867 vytvorili duálny Rakúsko-uhorský štát. Rakúsko-Uhorsko a najmä časť Uhorského kráľovstva nastúpili na tvrdú antiliberálnu politiku s násilnou maďarizáciou. Aby túto politiku mohli realizovať, udržiavali Uhorské kráľovstvo v polofeudálnej politickej štruktúre, v ktorej len 6% obyvateľstva malo volebné právo a aj to vo verejných voľbách. V tvrdej maďarizačnej politike boli postupne zatvorené všetky slovenské stredné školy. Z pôvodných cca 3000 slovenských ľudových škôl zostalo v roku 1910 sotva 10%. Zatvorené boli slovenské národné inštitúcie ako Matica Slovenska a v dôsledku národnostného a sociálneho útlaku sa približne 1/3 Slovákov vysťahovala do USA, Kanady a Ruska. Prvá svetová vojna umožnila krajanom doma i v zahraničí rozvinúť široký program za oslobodenie Slovákov z područia budapeštianskych vlád. V zahraničí spolu s Čechmi vytvorili reprezentatívne národné orgány i vojsko v počte asi 100 000 mužov, ktoré účinne zasiahlo vo vojne na strane dohody. Porážka Rakúsko-Uhorská bola impulzom pre Slovákov a Čechov, aby zvrhli tento režim a oslobodili svoje národy v novom štáte Československu. Jeho hranice boli ustálené až na konci roku 1918, avšak Budapešť ich nechcela uznať a rôznym spôsobom sa snažila obnoviť integritu štátu,
ktorý sa rozpadol v dôsledku jeho zlej národnostnej politiky. Trianonská mierová zmluva predovšetkým sankcionovala už v roku 1918 vytvorené hranice medzi nástupníckymi štátmi bývalého Uhorského kráľovstva. Dnešné Maďarsko sa často vyhlasuje za jediného následníka Uhorského kráľovstva. Avšak nie je to tak. Následníkmi sú v rovnakej miere Slovensko, Ukrajina, Rumunsko, Srbsko, Chorvátsko, Slovinsko i Rakúsko. Preto je aj tvrdenie, že Maďarsko stratilo nejaké územia, ktorému pred rokom 1920 patrili, klamlivé, keďže vzniklo v rovnakom čase ako všetky ostatné nástupnícke štáty. Možno povedať aj to, že táto zmluva svojím spôsobom potvrdila v právnej rovine sen mnohých generácií maďarských elít, ktoré sa snažili vytvoriť etnický homogénny štát. A nám, ostatným národom Uhorského kráľovstva, umožnila Trianonská zmluva oslobodiť sa spod národnostného útlaku a zaradiť sa do rodiny slobodných národov Európy. Dnešné národné štáty na území bývalého Rakúska-Uhorska sú demokratické, plnohodnotné členské štáty Európskej únie. Bez zmluvy z Trianonu by nikdy nemohlo dojsť medzi nimi k reálnej rovnoprávnej spolupráci. Rešpektovanie tejto zmluvy je vkladom do stability stredoeurópskeho priestoru. Dnes pri oficiálnom odhaľovaní tohto pamätníku chcem povedať, že 100 rokov, keď sa táto zmluva rešpektovala, bolo 100 rokov mieru v strednej Európe. Obdobie rokov od 1938 až 1945, kedy sa zmluva pošliapala, nebolo prínosom pre žiaden dotknutý národ. My vieme, že sú rôzne sily, ktoré by radi veci menili. Z nášho pohľadu to nie je cesta, na ktorú by sme sa mali vydať. Ako nám ukázalo posledných 100 rokov, je toto najhoršie, čo by sa mohlo pre naše národy v integrovanej Európe pristihnúť. Ďakujem vám za pozornosť. Ja ďakujem pánovi predsedovi Národnej rady za jeho bohatý príhovor. A veľa som sa aj dozvedel, ktoré som ešte ani nevedel. Ďakujem pekne.